Slovenčina. Ako okoreniť vašu slovenčinu výrazmi, ktoré nenájdete v učebnici? Napríklad, Mišo je hladný. To je klasický výraz z učebnice. Je to správny výraz, ale nevyjadruje, aký strašný a neznesiteľný je Mišov hlad. Preto ho môžeme okoreniť a povedať napríklad Mišo je hladný ako vlk. Som hladný ako vlk, hovorí Mišo. Čo chceš jesť? Pýta sa Maja. Zjedol by som aj slona. Tak poďme na halušky. Tie halušky sú bombové. Ale teraz som smedný ako ťava. Čo chceš piť? Dal by som si tekutý chlieb. Dobrý nápad. 2 veľké pivá, prosím. Nech sa páči. Pije ako dúha. Mišo, si bledý ako stena. Všetko v pohode? Je mi zle. Mám opicu. Zase si chlastal? Kedy si sa vrátil? Neviem. Mám okno. Kto si čo navarí, to si aj zje. Keď spomínaš jedlo, som hladný ako vlk.